Tak vás pekne vítam, nachádzame sa v Double Red Cars Múzeu v Brezne a dneska budeme testovať jedno špeciálne auto, Mercedes CL600 V12 Biturbo. Auto, ktoré krátky čas v 2002 roku šoferoval aj Mikuláš Černák, keď vyšiel na krátky čas z basy. Keďže sa nachádzame v jeho rodisku v Brezne, tak toto auto sme sa rozhodli, že otestujeme s tým najpovolanejším. A kto iný je na túto úlohu lepší ako Milan Ondrič. Čaute, prosím vás, neviete, kde je tu parkovacie automat? Potrebujem som zaparkovať. Čaute, teším sa na jízdu. Paráda, fajnové autička. Dobre, Milan, prejdeme si spolu také najikonickejšie miesta v Brezne, kde sa Mikuláš Černák pohyboval v 90. rokoch. Inak aj v pavilóne, v ktorom sa teraz nachádzame, máme tu 90. roky, takže presne tie autá, ktoré mafia 90. rokov obľubovala. Teším sa. Niektoré auta som šoferoval pri natáčaní filmu, nie konkrétne tieto, ale myslím, že aj jedno bolo konkrétne, čo on vlastnil. Ale neviem, to bol nejaký Mercedes, ale fakt si nepamätám ktorý. A bolo to akože pre mňa neskutočné, že vlastne čo to obnášalo, čo to malo v interiéri. Takže vlastne sa teším, že tie nadčasové auta to vlastne aj máte. A som úplne úžasnutý z toho celého. Dobre, tie všetky veci sú aj dneska už prerobené, kde Mikuláš Černák býval, pôsobil, penzión, napríklad jeho Shark. Ale uvidíte, ako to vyzerá teraz aspoň. A dáme k tomu nejaké nostalgické fotografie, určite to nejako prekombinujeme. Super, teším sa, ideme na to. Ideme? Jirko, môžeš. Fajnový zvuk to má ináč, keď to naštartovalo. Kým je studený, tak fantázia to radí. Co tam je? Dobre, takže... Ty vole, krásne to. Sedíme v Mercedese CL600 V12 Biturbo z roku 2002. Máme tu ešte úpravu od Brabusu. Máme tu necelých 600 koní v tomto aute a krúťak skoro 900, takže fakt brutálne. To hneď cíti tú odozvu plynu. Dva turbá, keď sa zapne to druhé, tak je to výbuch. To asi ani nebudeme skúšať. Ne. Ja vidím, že je ku strese. Nie som v strese, práve, že mám pred tým rešpekt. Nemám rád šoférov, ktorí nemajú pred autami rešpekt. Jasne. Obzvlášť, keď prvýkrát sedí človek v silnom aute. Pôjdeme doprava hore. No a takže ešte raz nachádzame sa v rodisku Mikuláša Černáka v Brezne a ideme sa previesť. Pôjdeme teraz pozrieť jeho dom, v ktorom býval. Prešiel úplne zmenou, on bol predtým taký modrý, však uvidíme, dáme nejaké fotografie. Takže tam si asi nebol. Nie, tam som nebol. My sme... Pôjdeme doprava potom. Točili sme v Telgarte dom, ale ten dom sa tiež netočil reálny dom, ale hľadal sa dom, ktorý by vyhovoval pre film. Pretože my sme totiž to nerobili dokument, ale robili sme umelecké dielo, film. Fajnovo. Aj bože, ten zvuk je super. Tu som tak tomu chcel. Zájde na rovinke, potom môžeme skúsiť. Lenže, ako hovorím, že... No a tu o pár 100 metrov vlastne budeme pri jeho dome. Čiže som to dávno nešiel inak. Tu, tam kde stojí tá Kia, ten veľký pieskovcový plot. Tak to je vlastne dom, kde Mikuláš Černák býval, dlhé roky. Fakt? Tu býval? Toto bol jeho dom, akurát bol slabo modrý. Tu boli parkované tie Mercedesy, tá Alpina a tak ďalej. Super. Mikuláš Černák bol veľký autíčkár. Ja som bol vtedy chlapec, ale pamätám si tie autá ako dnes, lebo vtedy tie autá boli ešte exkluzívnejšia záležitosť, to si nevidel ako dneska, že hoci aké auto vidíš. No poviem ti, ale mňa zaujala jedna vec. On bol kupovať jedno auto v Nemecku s peniazmi v igelitke. Áno. Za cash. A hovoril o tom prírody, že to bolo zaujímavé pre tých
predajcov, že im to hneď podal. A najlepšie je, že on ten Mercedes chcel, aby boli vzadu obrazovky, ale Mercedes to nerobil. Áno. Tak to dal urobiť v Bavoráku a tam mu to urobili, hej. Čo to je priamo príbeh od neho, hej? Hej. Ty si s ním bol viackrát tam? Ja mal som tu možnosť sa s ním stretnúť, tak som to veľmi rád využil. A 3-krát sme sa stretli spolu. Bolo to zaujímavé sa s ním stretnúť a zaujímavé počúvanie o tom. Z prvej ruky, lebo všetko ostatné sú v podstate také mýty už viac. Presne tak, a tam nešlo o to, aby som nejak ovplyvnil ma to, alebo tak jednoducho. Scenár bol napísaný, ale keď som mal tú možnosť, že hráte o, dajme tomu nejakej legende, alebo o človeku, ktorý vlastne väčšinou sa točí o ľuďoch, ktorí už nežijú. A ja som točil človeka, ktorý ešte žije, keď máte s ním možnosť stretnúť sa, tak ako profesionálne, tak to ako herec by ste urobili chybu, keby ste to neurobili. Jasné. A ešte obzvlášť, keď sa točí taký film, ktorého celé Slovensko veľa očakáva, všetci o tom hovoria. No, totiž to tešia. Všetci to už skritizovali, všetci to už vychválili a nikto to nevidel. Ale všetci presne vedia, ako to má byť. Ja som mal, ako poviem tak, že tým, že keď sa začínalo s natáčaním, keď sa hľadali tie správne miesta v Brezne, tak som mal tu možnosť byť celým tým tímom, lebo spali u nás na hoteli. Ja, jasné. A mňa zarazilo už vtedy, že aké mohutné to je, že koľko ľudí prišlo a každý mal svoju úlohu, tam prišlo vtedy 20 ľudí, hej, ktorí tam boli. Áno, jasné, tak určite kameraman, režisér. A tí len plánovali ešte, tí len plánovali, že sa ešte netočilo. Takže to som vedel, že to je niečo veľké. Ako poviem tak, že keď mi povedali vtedy na začiatku, že vlastne ja som napýtal, kto bude hrať Mikuláša Černáka, povedali Milan Ondrík, tak ako som si to nevedel predstaviť, ale ako náhle prišli prvé fotky z točenia, tak už som vedel, že to bude. No jasné, že som sa zmenil, až sám som sa vyľakal, keď som sa videl. Raz sme sedeli v takom aute, sme točili nejakú scénu s Dušanom Cinkotom. On hral Kaštana a sedíme pripravení na záber a bolo hrozne teplo a čakali sme na spotený, neviem čo. On bol šofér, ja som tak sedel a dlho sme sedeli v tichu a tak kúkal po tom aute. Po tom Mercedes a po pol hodine fakt čakania bolo, že boha, ale tu je gombíko. A to už teraz sa dneska nevidí. No, dobre, poďme ďalej. Ideme? Nebreš pesku, boja z liesku. Ty vole, ten zvuk je brutálny. Nie som ja až taký autíčka na znalec, ale to cítiš, že to počuješ, že vlastne to všetko ide dokopy, že to ladí. I don't ever slow up, no I don't take shit, I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit, I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Kámoško, že tu som točil, to bol catering, ale čo som tu točil, tak to neviem. Tu sme točili, jasne, tu som točil. I got facts over tracks, this and that, spit slow, spitting fast, I can roast, I can gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness, hilarious, you think you're with my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior, you know I'll always be a bit superior, get off of me, this ain't no humble brag, I want you to hear words, you can say them back, I want you to feel free from the chains that last, and believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit, I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit, I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some nonsense. I'm not here to save it, that's for you to take it. I can play a million mind games, but it's still something not illogical, something that is tolerable. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you'll be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, go
coming off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love. Na tomto mieste som stál, na tomto mieste som stál, to je odtiaľ to je zahrada. To vlastne takže fajn, ale originál. Dovidenia. Vieš, ale ten Cyril má taký gym malý a tam všetko odcvičíme, vieš. Proste tam je to strašne milé, proste tam si jak doma, vieš. Že mám rád celkovo tie také menšie gymy. Útulné, hej? Útulné, no. Také jednoduchšie, lebo Skoro rodinné. skoro rodinné, tak u Cyrila Pažitina vlastne v tom gyme, tam už je to jak doma. A vlastne vždy, keď ideme niekde do nejakých veľkých fitiek, kde vlastne sa všetci pretrčajú a tu ja sa cítim, všetci po každom kúkajú, respektíve nikto po nikom, každý je zatvorený sám v sebe. A ešte ty, keď prídeš, tak to ešte lepšie musí byť. No, je to také, hej, a preto radšej máš to súkromie, lebo predsa len pre mňa to cvičenie tiež je nejakým spôsobom nejak intimné proste. Že chcem byť možno, že buď s kamarátmi, alebo... No nemám rád sa tak pretrčať, proste to je celé. Idem vľavo, či? Zaujímavé u herca. No práve že no, je to v tom dobré, že ty sa pretrčaš stále, tak ty chceš mať ten kľud. Alebo napríklad často sa stretávaš s tým, že sa niekto opýta, že čo sa neusmejete, pán Ondrík, čo ste smutní, alebo čo? A ja od niekedy doma, že mne sa proste len nechce smiať, že mne je dobre, ale že nechce sa mi... Ono tým, že to nie je dokument, ale tým, že to je film, tak ty musíš pozerať aj exteriéry a interiéry, ktoré sú výtvarné, ktoré sú vo filme pekné, ktoré sú dobové. Proste tam je strašne veľa obmedzení, ty nemôžeš natočiť, že teraz točíme na tom reálnom mieste a vlastne sú obklady z roku, neviem, 2023, nové, vieš, na to všetko musí výtvarník dbať a pozerať. Čiže očakávaš, že to bude mať veľký úspech? No, tak veľký úspech. Ja 100% viem, že na to všetci pôjdu. Podľa toho viem, že vlastne len sa zmienilo o tom, že už sa to točí, tak vlastne ako som povedal, že všetci to, niektorí to už ospevovali, niektorí to kritizovali a vlastne neprečítali ani jedinú stránku z toho scenáru, tak to je celé. Tak preto viem, že ten záujem je obrovský. Obrovský, veľa ľudí ma stretáva a pýta sa len na to a pritom máme ešte premiéry iných filmov a tak ďalej. Každý čaká, že čo to bude, no. A bude, podľa môjho názoru, to bude veľmi veľká sledovanosť v kinách. No ja si myslím, a to asi nemusí byť prorok na to, lebo to už viacerí povedať, že to bude asi najsledovanejší film, ktorý kedy bude točený na Slovensku. Ale môžem za seba povedať, že sme si to fakt, teda ja som si to užíval. Užíval som si toho týpka, užíval som si to, aj tie autá. Užíval som si, že mám rešpekt, užíval som si, že mám pod sebou ľudí, ktorí ma poslúchajú. Jednoducho trošku si sa vedel vcítiť do tých... Vytvorili mi také podmienky, že vlastne som sa naozaj častokrát ocitol v tých 90 rokoch. Film má veľmi, veľmi dobrý koniec a to nemôžem prezradiť. Ako keby filmový a silný koniec. Ale príbeh končí, to môžem povedať, príbeh začína ako s Vladom pracujú v Nemecku, zarábajú a ide o to, že majú prísť, idú domov a nestihnú vlastne smrť svojho otca. A tam začína celý príbeh, až po obdobie, keď sedí v base a odhaluje. Čiže končí basu, hej? Už je v base, áno. To som chcel, že v ktorom končí v base. Kde odhaluje vlastne hroby a tak ďalej.
ale čo môžem prezradiť, tak nebude to bežný film o mafiánov, slovenských mafiánov 90. rokov. Nebude to taký všeobecný film. Ale bude to film, kde sa dostaneme vyslovene do ich rodiny a vyslovene do ich kuchyne. Že to nebude len o chlapcoch mafiánov, ktorí sa hrajú po uliciach a rozbíjajú auta a ničia osudy iných ľudí. My sa dostaneme priamo do ich kuchyne. No počkaj, ale to ti chcem povedať. Vieš, ja už presne čakám, že film, akože každý, rád používam toto, že všetci, čo na neho nadávajú, ani nečítali jednu stranu zo scenára, alebo že nič nevideli, tak vlastne prvý do toho kina na to pôjdu, to je môj názor. A vlastne strašne veľa ľudí bude hľadať chyby, že to nebolo v 90-tych takto, alebo že to tak nebolo, to bolo iné, všetko. Ale o to viac to bude vzbudzovať pozornosť. Jasne, však a ten hejt najlepšie šíri tie postavy. Presne tak, takže ja... Pán Boh zaplať za hejterov. Pán Boh zaplať, áno, to sú najväčšia reklama pre film a pre diela sú hejteri, to celé. Dokončil penziu, tak bola hejta a vlastne za ním bola škola Tigre a mali tam také spúšťacie mreže cez potok. Keď prišla veľká voda, tak ich museli dať hore, vieš, aby ich nezbúralo. Tak majú to prepracované. No hej, vidíš, však sám vidíš, že tu by sa to točiť nedalo, pretože to úplne iné. No. Ja si to pamätám, ako to bolo. Dokonca môj brat, keď bol na robotách, pozor auto, v Banskej Bystrici, tak hovoril, že opravovali radnicu alebo čo, a tí po šichte si išli privyrábať a sa chválil, že boli tu niečo robiť, ako mladý murár, a že videli tie povestné tigre a neviem čo, tak sa chválil, že tu boli niečo robiť. Inak tam, keď sme raz boli, to bol taký zaujímavý príbeh, neviem, či to niekde písali, ale keď doniesli jednoho toho tigra, tak tým bol malý, no ale malý, to boli tie sibirské tigre, takže on aj malý, mal už 80 kg a ušiel vtedy z toho domu, on mal doma vtedy, keď sme boli sa pozrieť a behal tam po dedine, to bolo vtedy hrozná panika, každý o tom rozprával, že tiger behal po dedine, takže hoci čo sa tu udialo. Fajnové zvonku. No mal takú značku, vieš, PZ-ku mal vtedy na tom aute, KK. Čo, ale to je jak, ako keby... Dizajn to má nejaké, by to teraz vyšlo z výroby. To si ale že brutálne. No dobré. Ne? Ja tam sa otočím, ti ukážem, kde je ten pomník jeho. Kde sa otočíme? Tam, kde je ten pomník. Ale napríklad, čo sa týka podnikania, by vedel podnikať, že by si nabral, vieš, šikovný by bol. Ja si myslím, že on by bol obrovský youtuber, že by ani nepodnikal na konci, že on si to neuvedomuje, ale on by bol taká hviezda. No, niekde dole to auto zletelo, vieš? Taká nešťastná zástupka, strašné rýchlosti a tie stromy, vieš. Ako som hovoril, že to točili, ale na inej lokácii, tak predstav, že to točíš tu aj do pomníka, nemôžeš točiť. Pošla tento Miško Kumovčík hral toho môjho brata po filme. Veľmi dobre, veľmi. Som zvedavý. Veľmi sa aj na ňom podoba. Veľa sme sa o nich rozprávali, ako boli charaktery, aké povahy. Fajnovo, čo? Že aký to má nadčasový dizajn, nie? Jožko? Akurát som sa dohodol, že by ho dáva. Dáva mi ho. Čo, tu ste netočili, že? Inde, ale podobne to bude. Jo, hrá kto? Miško Kumovčík. Vidíš, to je, jedna vec je super auta a druhá vec, ako som hovoril, rešpekt. Pretože to je o tom. Jasné. Pozor. Hlavne mladí šoféri. Máme tvoje náučné okienko, no. To by som ťa nasral, keby som potom vlake prešiel.
počúvaj, a ty si ako keby vždy chcel to, fakt ma to zaujíma, že ty si vždy takú túžbu mal, alebo začalo to jedným autíčkom, druhým autíčkom a potom sa ti to zväčšovalo? Vieš čo, celá tá výstava tých krásnych modelov. Ja som v tom videl obrovský investičný potenciál, Aha. vtedy, keď ešte ostatní nevideli. A tie auta naozaj boli strašne lacné. Keď bola tá kríza 2008 až 2012, v podstate, tak tie auta boli veľmi lacné. A ja som vedel, že tie auta raz budú veľmi drahé. Sa mi smiali za to, že kúpujem, vtedy to boli že staré, nezmyselné auta. Že to nikto nebral tak, že keď si kúpal starú Carreru, že kupuješ niečo, čo bude investičné auto. Vtedy sa to bralo, že kupuješ starú Carreru, ktorú nikto nechce. Jo. Máme tam 993 Carrera, stála 20 000 eur, hej, ako dneska stojí 100. Hej. Nikto to nechcel. Boli lacné, aj tak ich nikto nechcel. Ferrari F40 bolo na Slovensku na predaj v 2011 v Košiciach. 300 000 eur stálo. To auto tam rok a pol bolo. Nikto to nechcel. Dneska to auto stojí 2,5 milióna. No a ja som to vedel. Ja som normálne prognozoval veľa pri tých autách a skoro pri všetkom som to trafil. Som dal, toto auto bude stať milión. Pamätajte moje slova do 5 rokov. A veľakrát to tak aj bolo. Wow, tak to je frajerina. Takže tak, no a potom sa k tomu už tak dostal a celé sa to tak nakombinovalo, že nakoniec to prerástlo, tá vášeň aj do nejakého kvázi toho múzea a tak. Hej, ale ako si všímam, tak vlastne väčšinou ty stále meníš auta, hej, ale máš kusy, ktoré si nechávaš. Mám, určite. Veľa aut by som dneska už ani nebol, by som dneska nevedel kúpiť, lebo tak vyšli hore, ale vtedy sa to dalo. Či poriadne. Môže na to vstúpiť kúsok? Počúvaj, minule ma, vieš čo? Minule ma Uškrtil mal, normálne som ho odklepal, on nič nepustil. No dobre, tak to teraz Si aj on kus? Zamdol si kus? trochu, ale potom On čo, zlomil mi hrtan, normálne mi zlomil. Jasné. Nepírať rebro tak. Ale Tak ma stlačil. oslovovali sme Králi ulice 5 a došli sme a volačo a vieš, aj ja trošku však po zápase dobitý a on dojde a do brucha mi začal zdvíhaky dávať a furt takto, čo si a takto vypustieš a ja hovorím, že nerob to, že lebo ťa uškrtím a on že jasné, tým nič nespravíš, tak som ho tam zaškrtil a podniku tam odpadol. To sú zábavky. Ja som 2 akože. mesiace nevedel spávať, lebo mi rebro Ale toto puklo. ti na tréningu alebo čo? Nie, sme sa tak pasovali, u nás bol tiež a tak zo srandy, vieš, a ma stlačil, ale tak, že A vyniesli ho z múzea, ho vyniesli v černom vreci, ne? žije stále. Počuj, a minule, hen ma trafil ešte aj, dal mi, cítil som, že tu ma, strašne ma boli spodok a že hovorí, že kto mi to tam vtedy na tom žúre trafil a hovorí, že počkaj, to je trafené tu a hneď som si, lebo cídel dáva, vieš, on nedáva, že takto si dáva, a on ti normálne takto zatočí, on ti dá. Lebo vieš, lebo spredu to máš, vieš, tam máš brušné svalstvo, kdežto to spodné rebra zozadu, keď No sekneš. a on to vie tak je parať a pečenka, podľa alebo toho, tak. že kde som bol trafený, som odhalil, že kto má to je toto. Nie, ale vieš, tu máš presne pečeň a na pečenke sekneš ten zdvihak za lakeť, tak to je konečná. Ceknem ťa ja za chvíľu. No, dobre, ale na aute by si ho musel No, zraziť. dobre, tak sa môžeme tu previesť a môžeš kus pridať, aby bolo počuť zvuk. Môžeš aj kus pridať. Pridaj. Čo si povedal, ty vole? To je paráda. Ale že koľko, jakú rezervu to tam má? Ono má 2 turba, čiže pri určitých otáčkach zapni jedno a nad určité druhé. A vtedy máš plný výkon, vieš? Fajnové, tak postupne odskúšame všetky, čo tam máš. Dobre? Nie. Ale ináč ďakujem aj za pozvanie. My ďakujeme, že si našiel čas. Nie, rád, určite sa zastavím aj na budúce u vás. Inak neviem, či prídeš na ten Slovacar festival, ktorý máme. To ešte zistujem, musím časovo to Blízko zistiť. pri vás. Ak, tak by som bol veľmi rád, keby sme ťa tam mohli vyspovedať. Môj zlatý, dobre, tak to si dáme vedieť. Tak to je 3 dní, tak jeden deň, keby si sa uvoľnil.
A vás všetkých pozývame. Možno tam uvidíte aj Milana Ondríka. Jo, príďte, vidíme sa. Tak čaute. Čaute.